Ukážem vám svoju odvahu skokom z útesu! Áno! Ryško, vrabec, ktorý vyrastal s bocianmi, je späť. Dnes je deň D! Konečne dokážem, že zvládnem viesť skrdeľ naspäť domov. Čauci! Máš sa? Je pripravený stať sa vodcom. Rada pre krdle sa rozhodla, že... Ryško? Áno! Musí byť diskvalifikovaný. To nie je fér! Nepotrebujem krdeľ. Čakajú ho nové dobrodružstva. Pozrite sa na to. Také miesto som v živote nevidel. Čau. Kto ste? My sme gangstri. Veľký klenot mi prinesiete do zajtra, predtým než tieň veže dosiahne pavilón. To je pred čím? Pred západom slnka. Povieš mi o tom klenote viac? Áno, ukážem. Ak udržíš krok. Toto nie je tvoje teritorium. Dostaneme za mana, pomôžem ti. Nie, stoj! Máme poslednú šancu. Dáme im na frak. No tak berte klenot. Sme skvelý tým. Jedno srdce, jedna duša. Pasáža! Bocian Ryško 2. V kinách už čoskoro so slovenským dabingom.